Ahoj kamaráti! V prvom videu vám ukážem, ako zapliesť polovičnú pletenku z dvoch bužíriek. Tak teda, vyberieme si dve ľubovoľné farby a môžeme ísť na to. Spojíme konce, trošku si to prerovnáme a teraz tu spravíme takýto uzlík. Aké veľké chceme mať uško, tam si dáme prsty. Takže ja ho chcem mať také, tak tu som si dala prsty. No, teraz zoberiem túto ľavú bužírku a cez pravú spravím takýto oblúk. Čiže tú pravú mám v tomto oblúku. Teraz tú pravú zoberiem spopod ľavej a ako vidíme, tak v tomto tu oblúku máme dve také polovičky. Ak my ju nedáme do ľavej, ale do pravej. Takže nejak takto. No, teraz ťaháme, až pokade máme prst. A keď chceme, tak si to uško zväčšíme, keď chceme, tak zmenšíme. No, ja ho chcem mať asi také. Tak už neťahám nikde nič a robím ďalej. Takže ľavé cez pravé a spravíme oblúk. To pravé máme v tom oblúku, čo sme robili z tej ľavej bužírky. A teraz popod ľavej zoberieme tú pravú a do pravej polovičky ju vsunieme. A už len ťaháme. Môžeme si to takto pridržať a zatiahneme. Už sa nám to rysuje. A zase spravíme oblúk z ľavej cez pravú. Pravú máme v oblúku. A teraz popod ľavej zoberieme tú pravú a vsunieme ju do pravej časti toho oblúka. Zatiahneme ako vždy a vznikne nám z toho niečo takéto. Tak ja kamaráti, dúfam, že ste to pochopili a to je už pre moje video všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Ahoj!